Ide o prístrojové ošetrenie, ktoré zahŕňa silu troch energií, laser, radiofrekvencia a ultrazvuk, ktoré slúžia na odbúranie tuku a zlepšenia stavu pokožky. K tomu je pridaná laserová lipolíza, ktorá ešte zvýrazňuje odbúranie tuku. Ošetrenie je určené pre každú ženu, ktorá bojuje s pomarančovou kožou, alebo pre tú, ktorá chce mať pevnú a pružnú pokožku. Najčastejšie ošetrujeme nohy a zadok, ale v Alexia Clinic bežne riešime brúško aj paže. Vôbec nie, ošetrenie je relaxačné a príjemné, jediné, čo je cítiť pri ošetrení, je intenzívne prekrvenie a teplo. Ošetrenie je neinvazívne a bezbolestné, takže po ošetrení nie sú žiadne modriny. Kombináciou prístrojového ošetrenia zdravej životosprávy a pohybu vieme zlepšiť stav celulitidy, v niektorých prípadoch dokonca úplne odstrániť. Pokožka je ihneď po ošetrení hladká a vláčna, ale pre trvalejšiu zmenu je odporúčaných 8 až 10 ošetrení. Nie, ale po ošetrení odporúčame zvýšiť pitný režim, aby lymfatický systém lepšie pracoval.